No, dneska urobíme upgrade a hneď aj recenziu na Bluetooth. Toto je moje staré pracovné rádio Bosch GML 20. A dlhšiu dobu som rozmýšľal, či si kúpim nové, alebo to ešte skúsim s týmto mojim starým chlapcom, keďže toto je kupované ešte v roku 2015. Tak som si povedal, že mu dám ešte šancu a dokúpil som tento Bluetooth prevodník. Už som to tam nainštaloval, už som to skúšal, takže zvukovo je to veľmi dobré, pretože mal som takú lacnejšiu verziu z Číny a tá mi zvukovo neladila. A toto, čo som tam inštaloval a dal dovnútra, tak bolo veľmi, čo sa to týka, také príjemné, lebo je to maličké. Takže tu je to. Takže toto je vlastne ten Bluetooth. Keďže toto rádio má USB aj SD-čkovú kartu a má dva AUXové vstupy. Jeden je vonku dostupný, druhý je vlastne skrytý za týmto dekľom. Takže ideme, toto strčíme do USB. To tam dosť málo miesta. Skôr to asi otočíme takto. Šup. USB. Tak, je tam. Toto dáme do AUXu číslo 2. Puk. Je tam. Zavrieme deklík. Dal som tam na schvál teraz baterku. Takže cez baterku som to vlastne neskúšal. Že naskočila, ukazuje mi tam baterečku. Zapínam power a idem pozrieť. Power on. Power on, človeče. Hneď bol počuť, že to USBčko sa napojilo. Connected. A už ma hneď aj pripojilo. Tak ideme vyskúšať zvuk. Der neue DJ-Mix auf Sunshine Live. Und das jetzt immer 5-mal am Tag. Um 7, um 8 und um 9 Uhr. In BPM, genau. Den DJs After Work. Wen habe ich denn in der Leitung? Hi. Hi, das ist Tanja. Jetzt habe ich den Namen nicht verstanden. Tanja? Tanja, ja, hallo. Hey, welcome.